Nič proti čaši šampanského, poháru dobrého vína alebo čerstvo načepovaného piva. Sú pôžitkom, ale ničím nevyškajú. V našom videu vám priblížime pôvod miestnych nápojov. Rôznym koktejlom alebo longdrinkom človek prijavuje svoju kreativitu, či už na uvoľnenie v ťažkom dni, keď si pozve nejakých svojich priateľov alebo keď usporadúva veľkolepú oslavu. Miešané nápoje sú poznášajúce i uvoľňujúce. Základom pomôcok barmana je miešací pohár, bárové sitko a miešacia lyžička. Miešací pohár je zľahká konická nádoba s obsahom 50 cm s hrubšími stenami. K miešaciemu poháru patrí bárové sitko a miešacia lyžička. Bárové sitko je špeciálna pomôcka, ktorá zabraňuje, aby ľad z miešacieho pohára vznikol pri nalievaní nápoja do pohára hostia. Pre miešaciu lyžičku je typické dlhé, po celej dĺžke alebo po jej väčšej časti špirálovito zakrútené držadlo. Ďalšou dôležitou pomôckou barmana je šejker. Prvým šejkrom bol dvojdielný šejker, ktorý sa skladal z miešacieho pohára s kovovým príklopom. Takýto šejker sa nazýva bostonský šejker. Ďalším šejkrom je trojdielný šejker, ktorý sa skladá z tela, hlavy s zabudovaným sitkom a jej zátky. Ďalšími pomôckami sú poháre, v ktorých sa nápoje podávajú. Najčastejšie to bývajú tumblery, old fashioned a flauta. To sú základné poháre, ale máme radu ďalších pohárov, ako je koktejlka, koňakovka a podobne. Miešané nápoje môžeme rozdeliť do skupín podľa mnohých hľadisk. Podľa obsahu alkoholu na alkoholické a nealkoholické, ktoré nazývame soft drinks. Podľa gastronomickej pozície ich delíme before dinner drinks pred jedlom a after dinner drinks po jedle. Podľa veľkosti na krátke short drinks, stredné medium drinks a dlhé plomky. Podľa teploty na studené a teplé a podľa obsahu cukru na suché, polosuché a sladké. Na to, aby naše miešané nápoje boli miešanými nápojmi, potrebujeme zmiešať niekoľko surovín spolu. Na to používame rôzne bázy, čiže základ, ďalej modifikátory, ako sú džusy, smotana, vermuty. Len rozprávať. Poďme si ukázať to pár miešaných nápojov.
but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working